vážení občania, dovolte, aby som vás pozvala na akciu Spozu Uvítanie detí do života, ktoré sa bude konať 16.6.2018 na našej obradnej sieni. Na 14. hodinu je pozvané prvonarodené dieťa tohto roku. Je to Katarína Kalinková, rodičia Luboslav Kalinka, magistra Jana Kedrová, ulice Klakovskej. Taktiež na 14. hodinu je pozvaná Nelly Zimmermanová, rodičia Veronika Adamcová, Jozef Zimmerman z ulice Klakovskej, Patrik Slašťan, rodičia Patrik Slašťan, Vanessa Ajbenová z ulice Fraňa Krála, Timotej Horvát, rodičia Martin Horvát, magistra Monika Horvátová z ulice Májovej, dieťa Martina Gulašová, rodičia Martin Gulaša, Viera Gulašová z ulice Fraňa Krála, Matej Mikuška, rodičia Peter Mikuška, Mária Mikušková z ulice Fraňa Krála a Katka Zliechovcová, rodičia inžinier Jakub Zliechovec, inžinierka Zuzana Zliechovcová z Revického Podzámčia. Na 14.30 hodinu sú pozvaní Alexandra Anna Černická, rodičia Pavel Černický, Petronela Černická z ulice Fraňa Krála, dieťa Marko Zelovič, rodičia Tomáš Zelovič, Veronika Fedorová z ulice Fraňa Krála, dieťa Eliška Vrtíková, rodičia Tomáš Vrtík, inžinierka Lucia Vrtíková z ulice Fraňa Krála, Lilien Piernerová, rodičia Tomáš Tarkaj, Natália Piernerová z ulice Partizánskej, potom je to Mia Valentová, rodičia Lubomír Hluzák, Miriam Valentová z ulice Fraňa Krála a Stela Revková, rodičia Peter Revka, Ivana Zrebená z ulice Mierovej. O 15. poslednej skupine je pozvaný dieťa Adam Vlčko, rodičia Pavol Vlčko, Tatiana Urblíková z ulice Františka Hečku, dieťatko Edmund Deodor Sekera, dieťa Ludovít Sekera, Lubica Sekerová z ulice Slobody, dieťatko Eliška Zvolská, rodičia inžinier Karel Zvolský, magistra Magdalena Zvolská z ulice Klakovskej, dieťa Diana Krivjančinová, rodičia Roman Krivjančín, magistra Veronika Krivjančinová z ulice Fraňa Krála, dieťatko Alžbeta Šopová, rodičia Jozef Šopa, Alžbeta Šopová na ležiskách a Vivien Maslenová, rodičia Martin Maslen, bakalárka Sláva Maslenová z ulice Májovej. Poprosím rodičov, keď obdržia najbližších dňoch pozvánku, alebo aj možno obdržali, v prípade, ak sa uvedeného obradu nemôžu zúčastniť, tak nech to ohlásia na uvedené telefónne číslo, ktoré je vlastne na priloženom lístku. Samozrejme na toto uvítanie, ktoré bude 16.6. o 14. o 14.30 o 15. sú pozvaní aj iní občania, ak by mali záujem sa prispôsobiť na takéto podujatie, ktoré robí Zbor pre občianske záležitosti pri Mestskom úrade v Žarnovici. Ďakujem. Vážení diváci, tenteraz si vás dovolím pozvať na dve športové podujatie, ktoré svojím rozsahom prekračujú rámec nášho mesta. Konkrétne v sobotu 9. júna sa v areáli základnej školy na ulici Fraňa Krála bude konať poradí už jubilejný 30. ročník stretnutia rodákov volejbalistov. Prezentácia bude v čase od 8:30. Organizátorom podujatia je volejbalový oddiel Mestského telovýchovného klubu Tatran Žarnovica a podujatie bude realizované s finančnou podporou mesta Žarnovica. V dňoch od piatka 8. až do nedele 10. júna sa v Mestskom športovom areáli uskutoční v poradí 9. ročník memoriálu Jozefa Gábriša. Je to vlastne súťaž svetového pohára akrobatických modelov. Súčasťou tejto medzinárodnej súťaže bude aj verejná súťaž pre športovcov, hlavne žiakov a juniorov, ktorí nemajú medzinárodnú licenciu FAI, teda Medzinárodnú leteckej federácie. Súťaže sa zúčastnia športovci nielen zo Slovenska, ale aj okolitých krajín, a to Českej republiky, Poľska, Maďarska a Rakúska. Súťaž bude rozdelená do vekových kategórií juniori do 18 rokov a seniori nad 18 rokov. Pre súťaž svetového pohára F2B je predpokladaný počet športovcov 30, pre majstrovstva Slovenskej republiky upútaných akrobatických modelov 10 súťažiacich a pre súťaž seriálu majstrovstiev Slovenskej republiky a verejnú letecko-modelársku súťaž 30 športovcov.
Organizátorom memoriálu Jozefa Gábriša je Letecko-raketomodelárska asociácia Slovenska, Letecko-modelársky klub Humenné a spoluorganizátorom mesto Žarnovica. Keďže viackrát je dávaná otázka, kto to vlastne bol alebo je Jozef Gábriš, tak budem informovať aspoň o základných údajoch. Jozef Gábriš narodil sa 25. júna 1933 v Bratislave a umrel 18. apríla 1994 taktiež v Bratislave. Bol jeden z najznámejších a najúspešnejších leteckých modelárov bývalého Československa. Pôsobil o viacerých kategóriách leteckých modelov, ale najúspešnejší bol v kategórii upútaných akrobatických modelov F2B. V tejto kategórii získal prvý titul majstra sveta už v roku 1958 v Belgicku na svojom vôbec prvom medzinárodnom vystúpení v tejto kategórii. Ako vtedy napísali v časopise Modelář, doslova ohromil svojím výkonom zbor medzinárodných rozhodcov. Potom, o 8 rokov neskôr, na leteckej základni RAF vo Svinderby získal svoj druhý titul majstra sveta. V roku 1968 si tento úspech zopakoval vo fínskych Helsinkách a získal teda tretí titul majstra sveta. Štvrtý titul mu ušiel len o palec v roku 1972. Medzitým však bol ešte na majstrovstvách sveta v roku 1973 a na majstrovstvách Európy v roku 1969 a v roku 1971 v tejto súťaži zvíťazil. Jeho najúspešnejším a dnes vlastne legendárnym modelom bol Supermaster, ktorý sa stal základom pre celý rad podobne konštrukčne riešených modelov ďalších pilotov. Jeho pohon zabezpečoval takisto v tej dobe legendárny motor československej výroby MVVS 5,6A. Toľko teda o Jozefovi Gábrišovi, na počet ktorého sa súťaž koná. Zopakujem, že to bude v dňoch 8. až 10. júna v Mestskom športovom areáli v Žarnovici. Všetci ste srdečne vítaní. Tak na začiatku by som sa rád pochválil úspechmi našich žiakov, teda konkrétne jedného, a to Petra Tabernausa, žiaka z klavírnej triedy pani učiteľky Reichmanovej, ktorý sa pred dvomi týždňami zúčastnil celoslovenskej súťaže Piano v modernom rytme v základnej umeleckej škole v Bojniciach a v silnej konkurencii z celoslovenska získal zlaté pásmo, obsadil sa teda na zlatom pásme, za čo mu srdečne aj s pani učiteľkou gratulujem. Minulý piatok sa konalo tu v základnej umeleckej škole niekoľko akcií, a to predovšetkým do obeda to bol výchovný koncert, ktorý sme pripravili k Medzinárodnému dňu detí pre základnú školu, pre materskú školu. Boli to dva koncerty, jeden o 8:30 a druhý o 10:00. No a po obede sa tu v základnej umeleckej škole takisto konala tvorivá dielňa, konali tvorivé dielne z výtvarného odboru pod vedením našich pani učiteľiek, pani učiteľky Bobišovej, a takisto mala aj prezentáciu pani učiteľka Zuzka Komendová, ktorá sa volala Dobrodružstvo reštaurovania, a bolo to vlastne o jej reštaurátorskej práci. Čo nás čaká, tak to sú tento týždeň, vlastne už zajtra v stredu, prijímacie skúšky pre budúci školský rok, a tie sa teda vlastne budú konať 5. v utorok a 6. v stredu, a to v čase od 13. do 17. hodiny tu v základnej umeleckej škole. A čo je dôležité povedať, že k skúškam je treba najprv vyplniť elektronickú prihlášku, ktorú nájdete na stránke základnej umeleckej školy. Tá stránka je www.zuszarnovica.sk. Treba ju vyplniť, odoslať, potom vytlačiť a podpísanú priniesem na skúšky. No a viacej informácií teda na tej stránke. A ešte nás čaká taká krásna udalosť, a to bude 14.6. Bude to absolventský koncert našich vlastne končiacich žiakov, absolventov, a ten sa bude konať teda 14.6. vo štvrtok o 17.00 tu v základnej umeleckej škole v tanečnej sále.